Či už nás sledujete na internete alebo prostredníctvom lokálnej televízie TV7, prajeme vám príjemné sledovanie nášho februárového magazínu. V úvodnej reportáži sme zisťovali, o aké stredné školy prejavujú naši deviatáci najväčší záujem. O aké stredné školy máš záujem? Dala som si prihlášky na gymnázium Jana Adama Rajmana a na gymnázium Svätej Moniky. Na aké stredné školy si si podala prihlášku? Ja mám záujem o strednú odbornú školu masmediálnych a informačných štúdií v Bratislave a potom som si dala ešte prihlášku na pedagogickú. Tak ja som si podal na strednú školu Ľudmily Podjavorinskej a elektrotechnickú. Ja mám záujem o odborné školy, ako je zdravotná a obchodná akadémia. O aké stredné školy máš záujem ty? Jarko a GK2, takže to je gymnázium Jana Adama Rajmana a Konštantínova 2. O aké stredné školy máš záujem? Ja mám záujem o strednú hotelovú školu a lesnícku školu. Podľa nášho prieskumu tohtoroční deviataci prejavujú v porovnaní s ostatnými rokmi väčší záujem o stredné odborné školy ako o gymnázia. Tento fakt nám koniec koncov potvrdila aj naša výchovná poradkyňa. V tomto školskom roku majú žiaci záujem skôr o stredné odborné školy než o gymnázia, napríklad hotelovú akadémiu, strednú zdravotnícku školu, strednú priemyselnú školu, elektrotechnickú, strojnícku či stavebnú. Výchovná poradkyňa nás informovala aj o jej kompetencii poskytovať žiakom kariérne poradenstvo. V rámci práce kariérneho poradenstva pomáhame žiakom pri výbere strednej školy. Máme na to rôzne prostriedky a metódy. Žiaci majú možnosť navštíviť dni otvorených dverí na jednotlivých stredných školách a takisto každý rok poriadame stretnutie so zástupcami jednotlivých stredných škôl. Jednotliví zástupcovia týchto stredných škôl a gymnázií majú možnosť predstaviť svoje študijné odbory, ktoré otvárajú v budúcom školskom roku. Po predstavení jednotlivých škôl majú žiaci a rodičia možnosť diskutovať so zástupcami stredných škôl o možnostiach štúdia na tejto škole alebo na ich škole. Je neodmysliteľnou súčasťou našej školy a zabezpečuje pestré aktivity pre žiakov prvého stupňa. Reč je o školskom klube detí. Jedno poobedie v ňom strávil aj náš redaktor Tomáš Sabol. Viac už v jeho reportáži. V tomto školskom roku navštevuje školský klub detí 300 žiakov. Činnosť tohto klubu je veľmi bohatá. Po ukončení vyučovania čaká žiakov v EŠKD oddych a relax. Oddychovať môžu napríklad pri rôznych spoločenských a stolových hrách. Pri týchto hrách sa deti učia spolu komunikovať, cibria si trpezlivosť, pozornosť, budujú si seba dôveru pri výhrach a tiež učia sa trpezlivosti a vyrovnať sa s prehrou. Hráme sa na rodinu z kociek, takže si stávame, tu majú svoje deti, tu majú raňajky, večeru, obed, tu je mama, toto má takú kameru, tu má schodíky k nej. A tu je autíčko, na ktorom chodí otec do práce. A tu je taká hlavná loď. Tu je plachta, aj tu. Tu sú akéby stožiare. Tu sú dela. Kormidlo je tu. Tu je izba pre kapitána. Je to bojová loď proste, ale je veľmi veľká. Dievčatá, predstavte nám túto hru. Táto hra sa hrá takto, že musíme vyťahnuť seno, alebo čo to je, a nesmie spadnúť vajce. Ako sa teraz hráte? Hráme picturéka, hru na reflexy. Je to zaujímavá hra, lebo máme tu veľa obrázkov a z tých obrázkov máme nájsť jeden. Okrem hier majú žiaci v školskom klube detí vyhradený čas aj na písomnú a ústnú prípravu na vyučovanie. Deti si v družine najprv píšu svoje domáce úlohy do cvičnej písanky, ak je to potom napísané správne. Píšu si svoje úlohy do ozajstnej písanky. Z akého predmetu si teraz píšete domáce úlohy? Z matematiky. My musíme napísať tieto riadky, lebo sme ich nestihli na hodine.
Máme napísať, bleskov sa bojí, sú blesky. Pes belo je smelý. Bacil, cenocule, cukríky. V rámci družiny takisto precvičujeme čítanie. V prípade priaznivého počasia žiaci vymenia priestory tried za pobyt na čerstvom vzduchu. Vonku sa niekedy naháňame a hrajeme vonku napríklad futbal. Niekedy sme si i v zime robili gule, tak to mám najviac rád. Zapájame sa do projektu Zdravý úsmev a tiež do projektu Starším mladým a naopak. Navštívili sme požiarnú zbrojnicu a boli sme oboznámení s prácou hasičov. Pravidelne navštevujeme knižnicu Slniečko. V jesennom období, okrem už spomínaných akcií, sme pripravili pre deti na školskom dvore pohybové hry, súťaže pod názvom Cvičme v rytme a tiež bola pripravená mis EŠKD. Počas celého popoludňa dbajú žiaci aj na osobnú hygienu a dodržiavajú stomatohygienický program. Prešovčania na námestí opäť po roku mohli zažiť pravú fašiangovú atmosféru. A keďže sa snažíme mapovať dianie v našom meste, prešovské fašiangovanie sme si nenechali uísť. Pestrý fašiangový program, sprievod masiek a chutné domáce fašiangové jedlá prilákali na prešovskú pešiu zónu aj tento rok veľké množstvo záujemcov. S obdobím zábav, plesov a karnevalov sme sa prišli na námestie symbolicky rozlúčiť aj my. Do fašiangového sprievodu sa zapojili mažoretky Laby a žiaci našej školy, ktorí mali pre primátorku Prešova pani Andreju Turčanovú pripravený vinš. Odmenou im bola bohatá výslužka v podobe domácich fašiangových dobrôt. Prešovské fašiangovanie dalo symbolickú bodku za veselým fašiangovým obdobím, ktoré trvalo od Troch kráľov do utorka pred Škaredou alebo tzv. Popolcovou stredou. Hodiny anglického jazyka našim žiakom spestrili zahraniční lektori. Žiaci počas týchto netradičných hodín angličtiny mohli získať informácie o vzdialených krajinách doslova z prvej ruky. Netradičné hodiny angličtiny sa realizovali v rámci projektu ISEC Educate Slovakia, do ktorého je zapojená aj naša škola. Lektori počas vyučovacích hodín predstavili svoje krajiny, ich kultúru, zvyky a tradície. Sú tu stážisti zo 4 krajín, je ich tu 10, a sú to krajiny ako je Egypt, Afganistan, Tajvan a Indonézia. Keďže konverzácie prebiehali v anglickom jazyku, žiaci si v praxi mohli overiť svoje jazykové zručnosti. Privítala by si takéto hodiny s lektorom na našej škole častejšie? Páči sa ti takéto hodiny? Áno, páčia sa mi takéto hodiny. Páči sa ti takéto hodiny na našej škole s takýmto lektorom? Áno, páčia. A čo je také zaujímavé pre teba, ale prečo sa ti to páči? Tak lebo spoznám aj nových ľudí a dokonaľujeme sa v angličtine. Vaši žiaci sú veľmi nadšení z týchto stážistov zahraničných a veľmi sa tešia na nich, takže to ma tak naplňa, že títo stážisti vlastne prišli sem a tí stážisti, tí lektori a si to tu užívajú a taktiež deti to vlastne veľmi baví a sú radi, že komunikujú v anglickom jazyku. V budúcom vydaní magazínu vám okrem iného ponúkneme aj špeciál z prvého ročníka školského valentínskeho plesu. Tak nás nezabudnite sledovať. Dovidenia! Thank you.